Vás pri sledovaní relácie Ekonomika Plus. V čase rekordne nízkych úrokov na vkladoch, ale aj úveroch sa na prvý pohľad zdá, že sporenie je zbytočné. Aj v takomto prostredí však môžu domácnosti z malých mesačných súm vytvoriť vysoké dlhodobé úspory. Pomôcť pritom môže napríklad finančný plán. Nehovoríme tu iba o sporení či investovaní, ale aj o ideálnom nastavení rodinných financií. Viac nám o tejto téme teraz povie Marián Búlik, okresný vedúci pre OVB Alfinanz Slovensko, ktorého už vítam na štúdiu. Pán Búlik, prajem príjemný dobrý deň. Ďakujem pekne, dobrý deň. Pán Búlik, povedzme si na začiatok nášho rozhovoru, na čo je vlastne v dnešnej dobe dobré finančné plánovanie? Finančné plánovanie má ľuďom, klientom predovšetkým pomôcť dosiahnuť ich ciele. To je náš hlavný motív, kvôli ktorému im vypracovávame ich vlastný finančný plán. Medzi ďalšie motívy pre finančné plánovanie patrí naučiť ľudí lepšie hospodáriť so svojimi vlastnými financiami, ale aj pomôcť im napríklad ušetriť na rôznych poplatkoch, na výdavkoch, ktoré nie sú nutné. A na druhej strane zase zarobiť na finančných možnostiach, ktoré trh práve ponúka. Toto sú také hlavné okruhy, ktorým sa venujeme. Najvyšším cieľom našej firmy OVB Alfinanz však je budovanie a ochrana majetku každého klienta. No dobre, ale vieme, že na Slovensku veľa Slovákov žije od výplaty k výplate, tak nie je finančné plánovanie iba pre bohatých? Mnohokrát si to ľudia naozaj myslia. Dokonca si myslia, že za našu službu sa platí peniazmi, ale nie je to tak. Snažíme sa pomôcť každému človeku, ktorého stretneme. Nezáleží naozaj na tom, koľko zarába alebo koľko peňazí má na sporiacom účte. Vieme a snažíme sa pomôcť každému takémuto človeku, aby on dosiahol tie svoje konkrétne ciele, ktoré majú byť adekvátne jeho príjmovému štandardu. Viete poskytnúť prípadne aj nejaké základné rady, ako si správne sporiť, respektíve nastaviť rodinné financie? To zrejme bude divákov najviac zaujímať. Existujú veľmi jednoduché základné rady, ktoré však väčšina ľudí naozaj nevie, pretože ich to nikto neučil. Základnou poučkou je, aby každý človek sa snažil mať finančnú rezervu na 3, ideálne 6 násobok svojich mesačných výdavkov. Čiže keď si spočítam, koľko za mesiac miniem na potrebné veci, tak aspoň 3-krát toľko by som mal mať niekde na účte dostupné, aby som si mohol povedať, toto je moja rezerva. Pravdou však je, že na Slovensku až štvrtina domácností má finančnú rezervu iba na 1 mesiac takýchto výdavkov. Čiže z hľadiska finančného dosť nebezpečné a sú ako keby na hrane. Takou radou, ktorú dávame klientom, je aj to, aby si sporili na dôchodok už od prvého zamestnania, od prvej výplaty, ideálne 10% zo svojho čistého príjmu. Ak to nie je pre nich dosiahnuteľné, začneme s menšou čiastkou a snažíme sa ju v čase navyšovať. A ešte posledná rada pre bývanie. Ideálne je, ak splátka hypotéky nepresiahne 30% z čistého mesačného príjmu žiadateľa. Čiže vy vlastne hovoríte, že aj keď niekto zarába mesačne pár stovák, aj z tohto sa dá ušetriť? Ušetriť sa dá z akejkoľvek sumy, záleží na tom, aké mám výdavky. Ak je veľmi ťažké výdavky naďalej skresávať, snažíme sa našich klientov upriamiť aj na to, aby sa sústredili aj na možnosť zvyšovať si svoj príjem. Pretože finančná gramotnosť a finančné plánovanie nie je len o tom, kde si ako ušetriť alebo kde si ďalej orezať svoje výdavky, ale aj na tom rozmýšľať, ako tú svoju finančnú situáciu vylepšiť, či už budovaním nejakých aktív, povedzme kúpa vlastného bývania namiesto bývania prenajme, alebo zvyšovať svoju schopnosť zarábať peniaze. My vieme k tomu prispieť tomu, že človeku ukážeme, kam môže uložiť svoje peniaze tak, aby mu viacej zarábali, ako len napríklad na bežných účtoch, kde až leží 60% úspor Slovákov na bežných účtoch, kde sú úroky takmer 0. Čiže našou úlohou je toto, ale snažíme sa klientom vštepiť aj myšlienku, aby sami každodenne rozmýšľali nad tým, ako oni môžu zvýšiť svoje príjmy a svoje zárobky, aby si tú situáciu vylepšili ešte rýchlejšie. V akých situáciách by mal teda Slovák navštíviť finančného sprostredkovateľa, aby mu vytvoril tento finančný plán, o ktorom tu dnes hovoríme? Myslím si, že naozaj najmä vtedy, keď chce vylepšiť svoju situáciu. To je základný motív ľudí, že chcú sa mať lepšie. Avšak sú aj situácie, kedy ľudia za nami prídu, lebo cítia, že sa dramaticky zmenil aj ich finančný stav.
Najmä je to napríklad pri prvom zamestnaní alebo pri manželstve, narodení dieťaťa, pri kúpe a predaji nehnuteľnosti, keď ide o veľké čiastky a naozaj každá rada dobrá. A ďalšou udalosťou, ktorá výrazne ovplyvní financie u klientov, je napríklad štart vlastného podnikania alebo aj dedičstvo. Čiže v týchto situáciách vždy vyhodnocujeme dva hlavné aspekty u klienta. Ten prvý je, ako táto situácia ovplyvní jeho súčasný stav úspor a majetku. A druhý aspekt je, ako táto situácia ovplyvní jeho každomesačné príjmy a výdavky. A my sa snažíme vlastne reagovať na túto situáciu tak, že pozmeníme finančný plán tak, aby bol opäť šitý na mieru, ako bol predtým. Akým problémom môže dobre ušitý finančný plán zabrániť? Problémy môžu byť menšie alebo väčšie. Medzi také menšie problémy by som vymenoval to, že človek nie je schopný na konci mesiaca možno zaplatiť nejakú platbu za telefón alebo niečo podobné. A iné menšie problémy sú napríklad typu, že musím odsunúť nejaké riešenie, ktoré som chcel mať skôr. Poviem príklad, chcel som si zatepliť túto jeseň dom, pretože ušetrím peniaze na kúrení, avšak neprichystal som si to riešenie tak, že mi to vychádza, tak to musím odložiť o rok. A ten rok v podstate ten klient stráca na tom, že prepláca na faktúre za kúrenie. Väčšie problémy, ktoré často naozaj riešime, pretože ľudia k nám nejdú len vtedy, keď sa chcú mať lepšie, ale aj vtedy, keď sa majú zle, tak je napríklad to, že nedokážu splácať hypotéku, alebo viacero rôznych úverov, alebo im klesol životný štandard, životná úroveň, kvôli tomu, že stratil príjem a nevie si nájsť rok a pol prácu, alebo utrpel zdravotnú újmu. To sú problémy, ktoré už naozaj vyžadujú niekedy aj bolestivé riešenia, bolestivé kroky, pretože chyba nastala v minulosti a my už len naprávame dôsledky. A nedajú sa urobiť chyby aj pri tom finančnom plánovaní samotnom? Chyby sa určite dajú urobiť vo všetkom, čo robíme, avšak vo FABE Alfinance máme koncept, ktorý hovorí, že za kvalitu všetkých plánov, ktoré vytvoríme, vždycky ručí ten človek v hierarchii, ktorý je špičkový odborník v danej oblasti. Dokazuje to, že v tejto oblasti robí povedzme 10 rokov, alebo že spracoval stovky a stovky finančných plánov a jeho klienti sú spokojní. Čiže takýto človek má vždy posledné slovo nad tým, ako finančný plán, ktorý ideme predostrieť klientovi, ako vyzerá. A aké najčastejšie chyby robia samotní klienti pri týchto finančných plánoch? Najčastejšou chybou, ktorú ja vidím v praxi, je to, že si nesledujú svoje príjmy a výdavky. Netušia, koľko priemere za rok zarobili mesačne, nemajú spočítané bonusy, odmeny, 13. platy a netušia ani, koľko míňajú mesačne a už vôbec nikam. Čiže na jednej strane nám to vadí kvôli tomu, pretože nevieme, aké výdavky by sme mali škrtiť, keďže nevieme, ktoré sú najväčšie a ktoré sú neprimerané. A na druhej strane nám to škodí v tom, že si nevieme povedať, aká čiastka im mesačne zostáva a čo s ňou môžeme robiť. Či si môžeme sporiť na dôchodok, alebo to vystačí iba na základné úrazové poistenie. Čiže veľmi ťažko sa rozhoduje číselne o tom, ku čomu žiadne číslo nemáme. Čiže toto je základná chyba. Inou chybou, ktorú u ľudí a u klientov častokrát nachádzame aj to, že nedodržia finančný plán, ktorý im niekto v minulosti nastavil. Svojvoľne, bez akékoľvek rady alebo diskusie menia parametre finančných produktov, ktoré im niekto v minulosti vytvoril, alebo menia samotné rozloženie finančného plánu, ktorý môže následne nedávať žiadny zmysel. Čiže takýmto chybám sa snažíme predísť, a to predovšetkým dlhodobou starostlivosťou. My ako firma sme na Slovensku už 25 rokov a máme takmer 1 000 000 klientov. Čiže tá dlhodobá starostlivosť, ktorú my chceme poskytovať klientom, je tam aj kvôli tomu, aby sme si klientov udržali, ale aj kvôli tomu, aby tie finančné plány pokračovali ďalej a viedli k nejakým cieľom a nejakému úspechu. A aby sme sa vyhli tomu, že človek zruší svoj finančný plán a povie, finančné plánovanie nefunguje. Pán Búlik, a keď už sa niekto teda rozhodne pre toto finančné plánovanie, na ktorú oblasť sa skôr zamerá? Je to skôr to sporenie alebo celkové nastavenie rodinných financií? Ako to je v praxi? Najčastejšie si ľudia pýtajú sporenie. Sporenie pre dieťa, sporenie pre seba. Čo ma teší je to, že čím ďalej aj mladých ľudí alebo mladších ľudí si pýta naozaj vlastné sporenie na dôchodok. Pred 3, 4, 5
8 rokmi táto téma takmer vôbec nebola na stole. Ešte polovica ľudí verila, že sa štát nejakým štýlom o nich postará. Avšak jednou z hlavných úloh, ktoré my ako poskytovatelia finančnej služby u klienta máme, je to, aby sme mu dokázali splniť jeho takmer najväčší finančný cieľ, a to je vlastný dôchodok. Nemal by zostať odkázaný na nikoho iného okrem seba, ani na deti, ani na rodinu, ani na štát, na nikoho. Naopak bolo by ideálne, ak by on bol v takej finančnej situácii, ku ktorej môže dospieť aj tým sporením, ktoré si pýta, aby on mohol teoreticky pomôcť iným ľuďom vo svojom okolí, ak by oni mali nešťastie, smolu, alebo nemali finančný plán, ktorý ich dovedol do takého istého stavu. Mnohé z týchto informácií, ktoré spomínate, sa dajú nájsť aj na internete. Neobávate sa trochu o budúcnosť finančného plánovania v dnešnej elektronickej dobe? Áno, je to naozaj tak. Mladí ľudia, ale aj ľudia v strednom veku veľmi často vyhľadávajú finančné produkty, parametre a porovnávače na internete, aby si urobili obraz. Ja tomu hovorím urobiť si obraz, pretože rozhodnutie o tom, čo s tými informáciami spravím, tí ľudia častokrát nevedia spraviť. Nevedia a preto dávajú na radu odborníka. Mám dobrú skúsenosť s tým, že čím je človek a klient rozhľadenejší a vzdelanejší, tým viac si cení našu službu a cení si našu radu a necháva sa nami viesť. Pán Búlik, to bola moja posledná otázka k finančnému plánovaniu. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas pre našich divákov. Ďakujem aj ja. Pozdravujem. Relácia Ekonomika Plus sa v tejto chvíli končí. Ďakujem vám za pozornosť.